Čo ti jebe? Piče! Pozor! Pozor! Kadiaľ? Ťažké bolo na predok, jak prach. A kde je? Ja som videl, že to bolo na piču dosť. Tu tak kde? Do vody? Peťo, voda tu je. Tam je. Fú. To už do koša. Piči! Boha, ale presne podľa návodu som ho vyvážil. Tu pičovinu si nemal dávať dopredu. Jebak. A to motor bude dobrý, ne? Motor bude dobrý aj serva, to zvyšku kúl. To asi tak už. Choď mu pomôcť, Peťo. To kamerujem celý čas. Tu kameruješ, hej? Hej, čo ja som to chytil. Choď mu pomôcť, Peťo. Daj ruku, olem. Dám za vrtu ho, Teče z neho, ne? Vo vode nič není? Pána kúl. Ďalšie krídlo je tam, no. A pilot sa nekatapultoval. No a to som dosť teraz nasratý. To je v piči letadlo. Ale presne podľa návodu som ho vyvážil. Zo spodu je to stroska. Skurvené kamene, piče. Boha, to bol zvuk. Dosť piči. Nič tam není už? Boha, ale to nie je možné. Nadrž prežila. Zadu ešte jak tak do piče. Ale presne tu som si ešte na krydla poznačil, kde mám byť ťažisko. Presne tak som ho vyvážil. A chuja. Lowrider! To chuj, 100 € v piči.